Naša relácia ešte nie je na konci. V jej druhej polovici vám prinášame zaujímavé informácie o saleziánskych strediskách z celého Slovenska. V Žiline sa tešili aj zo sláv výročia saleziánskeho učilišťa. V Trnave sa oslavovalo, dôvod k radosti mal spevácky zbor. Východniarky sa stretli na turnaji vo Vybíjanej v Humennom. Medzinárodná konferencia o logoterapii sa odohrávala v Žiline. Aj mladí zo saleziánskeho magazínu sa vydali na blahorečenie Jána Pavla II. Saleziánsky magazín vám prináša aj informácie zo zahraničia. Dnes sa prostredníctvom obrazu pozrieme napríklad do Konga a Indie. Na Svetové dni mládeže do Madridu sa chystá približne 6000 mladých zo saleziánskeho mládežníckeho hnutia z rôznych krajín. Španielska saleziánska rodina pripravila k tejto udalosti osobitnú web stránku www.bosco2011.com. Je to pomôcka na prípravu na osobitné stretnutie s Donom Pascualom Chávezom a matkou Yvonne Rengo. Uskutoční sa v Madride 17. augusta. Na stránke sú aj správy o tom, ako prežívajú prípravu mladí v rôznych krajinách. Desiatka mladých z talianskej severovýchodnej saleziánskej provincie venovala jeden víkend v apríli mladým v Moldavsku. V hlavnom meste Kišiňov sa zúčastnili a pomáhali na stretnutí saleziánskych animátorov Moldavska a Rumunska. Jazyková bariéra im až tak neprekážala. Samotné stretnutie animátorov bolo zamerané na prikázanie lásky ako vzor pre animátora. Direktor Salesianov v Kišiňove tlmočil po stretnutí veľké nadšenie tamojších mladých a povedal: "Cesta k tomu, čo chce pán, je niekedy dlhá, ale nie nemožná." V apríli oslavili Saleziani v Konžskej demokratickej republike 100 rokov svojej prítomnosti. Do najväčšej africkej krajiny zavítal na oslavy aj hlavný predstavený Salesianov Don Pascual Chávez. V meste Lumumbashi ho z letiska do Salesianského domu sprevádzala slávnostná kolóna. Don Chávez v programe osláv poďakoval všetkým Salesianom v krajine a vyzdvihol ich apoštolát. Pozval ich vytvárať z Afriky zem nádeje. V tejto krajine pôsobili aj slovenskí Saleziani. Zosnulý Don Jozef Kočík a Don Jozef Daniel Pravda, ktorý teraz pracuje v Gabune. Na veľkonočný piatok 29. apríla prišla urna Dona Boska do Indie. Prijali ju v provincii Dimapur. Samotné oficiálne turné relikví Dona Boska začalo v nedeľu 1. mája v meste Impal. Saleziánska rodina sprevádzala urnu do mesta dlhých 15 kilometrov. Na prvej slávnostnej omši sa zúčastnilo vyše 2,5 tisíc veriacich a tiež viaceré štátne autority. Provinciál označil život Dona Boska za vzor radostnej svetosti pre všetkých. Na začiatok púte pripravili Saleziáni aj DVD o začiatkoch diela Dona Boska v Indii. Stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka oslavuje 20. výročie od svojho vzniku. Ten si pripomenuli 1. mája, v deň jej založenia. Udalosť prilákala do Žiliny mnohých bývalých i terajších študentov, pedagógov a zamestnancov školy. Poďme sa spoločne pozrieť, ako oslavy prebehli. Stredná odborná škola svätého Jozefa Robotníka si od svojho vzniku prešla veľkým množstvom zmien. Z tých vonkajších je to najmä nedávna úprava fasády či skvalitnenie priestorov výučby. Čo sa týka možno takého zamerania odborov, zamerania výučby, kvality výučby, profesionalizácie na praktickom vyučovaní, možno aj štýlu práce na praktickom vyučovaní. Môžeme povedať, že predovšetkým sa tie zmeny týkali takého spôsobu učenia, aj možno zamerania na tie odbory. Oslavy jubilea nie sú len jednorazovou záležitosťou. V rámci nich sa konali viaceré divadelné predstavenia, vysvetenie zrekonštruovanej kaplnky a iné. Pripravených je ešte niekoľko akcií, medzi ktorými nechýba návšteva biskupa žilinskej diecézy v škole i tradičný cechkem. Vďaka zriadovateľom, Salesianom Dona Boska, zostáva aj naďalej cieľom školy vychovávať a formovať v duchu Don Boskovho preventívneho systému. Naša túžba a snaha je tak prepájať ten život s tým duchovným životom, ten praktický život, každodenný reálny život so životom s Bohom, aby boli dobrí ľudia, ale aj kvalitní odborníci a takí dobrí kresťania. Takže toto prajem všetkým študentom, aby na tejto škole našli teda aj celému pedagogickému zboru. 20. výročie je možnosťou budovať povedomie o škole a práve každou jednou akciou si získava stále viac priaznivcov. Tými budúcimi môžete byť aj vy. Zo Žiliny pre Saleziánsky magazín Kristýna Zelná. História je všade okolo nás. Častokrát si však nepamätáme ani to, čo bolo včera. Nie je to ešte mnoho rokov dozadu. V Trnavskom stredisku si však malí aj veľkí zaspomínali na svoje začiatky v detskom speváckom zbore. Koncom apríla to v Trnavskom saleziánskom stredisku žilo. Detský spevácky zbor totiž oslavil 20. výročie svojho pôsobenia. Oslava začala prenesením sa do roku 1991,
kedy vznikol detský zbor Radosť? Myslím, že to bolo ešte cez pôst. Už sa nespievalo Aleluja na omši. No a naša organistka, alebo klávesistka, to nazvem, sa zabudla, začala hrať. Všetci sme sa začali smiať a ona sa schovala pod ten syntetizátor. Program bol sprevádzaný štyrmi súdičkami. Predstavovali štyri generácie, ktoré sa počas 20 rokov v zbore vystriedali. Čo ma tak poteší, tak to je, keď teraz počujem, či už malý zbor alebo ten mládežnícky, keď spieva niečo, čo som ja ešte ju učila, tak to ma tak poteší. Viete, koľko detí a mladých prešlo rukami týchto dirigentiek? 120. 1000. 240. Za ten čas, čo bol zbor zborom a bol v takej forme, akej bol, tak mohlo prejsť asi do 300 detí, tak rád tam 270, aj s jednorazovkami. A ako už bolo povedané, hlavne preto, lebo sme boli zbor, ktorý zhromažďoval deti, ktoré chceli spievať srdcom pre Pána Ježiša. Tieto kľúče sprevádzali každú z dirigentiek. Ododnes budú sprevádzať našu novú dirigentku Júliu, aby boli dvere pre nové spevacké talenty vždy otvorené. Stanoví pre Salesianský magazín Dominika Racková. Neprehrávaš, kým sa neprestaneš snažiť. Toto heslo sprevádzalo dievčenský turnaj vo Vybíjanej v Humennom. Pre strediská východného Slovenska ho zorganizovali sestry Salesiánky v spolupráci s miestnymi animátorkami. Turnaj vo Vybíjanej sa konal v polovici apríla. Zúčastnili sa ho dievčatá vo veku 11 až 14 rokov zo 6 miest východného Slovenska. Ako vychovávateľkám nám ide o to, aby sme dali dievčaťu cez šport možnosť víťazstva, radosti zo svojich darov, radosť z prehry, zároveň možnosť dozrievať vo vytrvalosti, trpezlivosti, ako o tom hovorí aj heslo turnaja. 11 družstiev začalo bojovať o víťazstvo už do obeda a celkovo odohrali 30 zápasov. Medzi nimi mali dievčatá čas poznávať hráčky z iných miest i povzbudzovať ostatné družstvá. Podstatou dnešného dňa nebola len samotná Vybíjaná, ale aj to, aby sa dievčatám navzájom spoznali a aby spoznali aj iné strediska. Myslím si, že to sa aj podarilo. Počas celého dňa bolo vidieť medzi dievčatami priateľskú atmosféru a bojovné výkony, ktorými sa snažili naplňať heslo turnaja Neprehráš, kým sa neprestaneš snažiť. Na mojom týme sa mi páčilo, že sme hrali spolu, že sme sa nevzdávali a že sme sa tak obetovali jedna za druhú. A na turnaji sa mi páčilo, že sme hrali ako skupina a nie ako jednotlivci. Po napínavých bojoch si putovný pohár Gianni Beretti Mólovej patronky turnaja odniesli domáce hráčky. Z Humenného pre Salesianský magazín Petra Bartková a Monika Fecenková. Každý z nás sa niekedy ocitne v depresiách alebo sa stráca v uponáhľanom svete. Uniká mu zmysel života, nevie ako ďalej. Ako pomôcť sebe, svojim blízkym či priateľom, nám prezradí nasledujúca reportáž zo Žiliny. Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety, detašované pracovisko Žilina v spolupráci s Filozofickou fakultou Trnavskej univerzity v Trnave zorganizovala konferenciu. Jej témou bola aktuálnosť logoterapie vo výchovnej a sociálnej práci s mládežou. Autor logoterapie Viktor Emanuel Franko považoval za jej najdôležitejšiu myšlienku otázku, aký život chceme svojmu životu dať. Ani táto konferencia sa nezaobišla bez osobností zvučných mien. Jednou z nich bol i profesor Miro Zelina, autor množstva publikácií a učebníc z oblasti pedagogiky a psychológie. Najlepšie a najkrajšie bolo, keby čo najviac ľudí podávalo takéto pomocné ruky, aby podporovalo, aby pomáhalo najmä mladým ľuďom hľadať ten zmysel života, hľadať význam života, aby nežili zbytočne, aby netápali v živote. Samotná logoterapia nám prináša i odpovede na zvýšený počet samovrážd posledných rokov, mesiacov a dní. Nemali by sme to dávať za vinu len rozvoju priemyslu, posunu doby, strate času a úcty k ľuďom i k sebe samému. Každý z nás nieraz odmietol pomoc v tých najťažších chvíľach, čo nebolo správne. Profesor Miron Zelina odporúča čítať knihy, ktoré môžu byť prostriedkom záchrany. Prestať zabíjať čas pri počítači či sledovaním hlúpych programov v televízii a nezmyselnou zábavou. Zo Žiliny pre Salesiánsky magazín Kristýna Zelná. 1. mája prebehlo v Ríme za početnej účasti veriacich blahorečenie Jána Pavla II. My sme pritom s kamerou samozrejme nemohli chýbať.
Jan Pavel II miloval mladých a my mladí milujeme jeho. Preto v tejto chvíli odchádzame za ním do Ríma. Železničná spoločnosť Slovensko sa rozhodla vypraviť na túto neopakovateľnú udalosť mimoriadny pútnický vlak. Jedna vec je, že je to vlastne príležitosť pre našu firmu, aby sme sa takýmto spôsobom prezentovali. A druhá vec je, že Jan Pavol II to bol niekto, kto pre Slovákov a vôbec pre celý svet niečo znamenal. A takto, táto príležitosť bola veľkou príležitosťou pre nás, aby sme prejavili vďaku, aby sme určitú námahu prejavili, tak ako on prejavoval k nám. Svetopeterské námestie, ako aj okolité ulice preplnené ľuďmi z celého sveta, svedčia o tom, že jeho svetosť je príťažlivá pre mnohých, ktorí si ho ešte živo pamätajú. Jan Pavol II. Ako blahoslavený žije so Slovákmi, že ho tu ďalej pokračuje v nás, v našej vlasti so všetkými. Bol úžasným charizmatikom, ktorý spájal národy, ľudí, dával lásku. On je veľmi blízky aj ateistom. Ja som síce katolík, ale mohla som sa o ňom porozprávať proste aj s neveriacimi. A očaruje ma tá jeho odovzdanosť tej Božej vôli a tie slova, ktoré povedal na samý koniec pred svojim zosnutím, že z kríža sa nezostupuje, na kríži sa zomiera. Púte za už blahoslaveným Jánom Pavlom II. Sa zúčastnil aj salmagácky tím, ktorý si okrem výborného talianského pečiva odnáša domov aj kopec zážitkov. Z pútnického vlaku pre Salesianský magazín Veronika Rendeková. Už piatýkrát sa v mládežníckom stredisku na Mamatejovej stretnú v nedeľu na večer mladí, ktorí hľadajú kultúru a inšpiráciu. Stage 5 hostí tentokrát viacero osobností, ktoré pripravujú letné hudobné festivaly. Posledná májová nedeľa od 19. hodiny u Salesianov na Mamatejovej. Najväčší gospelový festival na Slovensku privíta svojich návštevníkov v Trnave počas 1. júnového víkendu. Dva dni kvalitnej hudby, množstvo workshopov, debáda stretnutí, sväté omše, služba ucha, rehoľná kaviareň a ešte veľa vecí od výmyslu sveta. Domka, mesto Trnava a Salesiani to všetko pripravili spolu s mladými a pre mladých. 2. a 3. júnovú sobotu vás pozývame na vysviacky. Salesianskí diakoni budú vysvetení v Turíne a štyria novokňazi Peter Magura, Vlado Peregrim, Ján Chovaňák a Jozef Kmec príjmu kňazské svetenie v Poprade. Od 7. do 9. júla sa v Salesianskom dome v Žiline uskutoční prvý ročník Meštivalu, festivalu mediálnej školy. Svoje práce v podobe textu, fotky alebo videa môžete odosielať až do 15. júna. Víťaza čaká veľmi atraktívna a netradičná výhra. Viac informácií o festivale sa nachádza na www.medialnaskola.sk. Milí diváci, ostáva nám už len posledná spoločná minúta a preto mi dovolte, aby som vám pripomenul, že našu reláciu už čoskoro nájdete aj v archíve televízie Lux na stránke www.tvlux.sk. To ale nie je všetko, čo vám tento mesiac ponúkame. Ďalšie zaujímavé reportáže nájdete na stránke www.salesiani.sk vo videorelácii Extra. Teším sa na vás opäť v júni. Dovtedy, dovidenia.